Skalickým futbalistom sa v posledných kolách nedarí. Majú za sebou 3 zápasy, v ktorých získali iba po 1 bode. Najprv to bola remíza 1-1 doma so Žilinou. V stredu 24. augusta sa v Seredi zrodila ďalšia, tentoraz bezgólová remíza, a to sa zopakovalo aj v poslednú augustovú nedeľu. Tentoraz do Skalice zavítala rezerva Slovana Bratislava. Hostia prišli s jasným cieľom totálnej defenzívy a to sa im darilo počas celého zápasu. Veľa šancí si nevytvorili, za to domáci futbalisti ich mali viac, hoci paradoxne najbližšie ku gólu boli po nešťastnom teči jedného zo slovanistov na vlastnú bránku. Ako sa po zápase vyjadril domáci útočník Ľubomír Ulrich, hostia umne bránili v 10. A skutočne tomu tak bolo, pričom na betónovú obranu Belasích Skaličania recept nenašli. 2 zápasy po sebe bez inkasovaného gólu potešia, ale už menej bez streleného. Šancu prelomiť bilanciu remíz budú mať futbalisti MFK v sobotu 3. septembra, keď sa predstavia na trávniku aktuálne predposledného Martina. Potom sa po 2 kolách opäť vrátime k sobotňajším domácim zápasom. 10. septembra budú naši futbalisti hostiť Nové Mesto nad Váhom. Zápas sa začína o 16. hodine.